Omšenský kultúrák funguje už niekoľko mesiacov. Dnes otvoril svoje brány pre svadobnú výstavu. Kultúrne domy sú väčšinou zamerané na kultúrne podujatia. Prečo svadobná výstava? Svadobná výstava preto, pretože kultúrny dom Omšení bol prioritne zameraný na svadby, okrem teda oslav stužkových promócií. Robili sme teda už aj koncerty, divadla, aj firemné akcie, školenia. Ale vidíte, že tá sála je nová, obnovená, nádherná. Teda tá priorita je svadby. Akým spôsobom prebiehala príprava tejto výstavy? Príprava prebiehala tak, že som oslovovala jednotlivé rôzne agentúry alebo dodávateľov, ktorí sa zaujímajú o svadobnú tematiku, s tým, že som ich oslovila, či by mali záujem sa prezentovať práve na tejto výstave. Takže buď mailom som ich oslovila, telefonicky a tak ďalej. V prípade boli to ľudia, s ktorými už dlhodobo spolupracujem, takže som ich poznala. Akým spôsobom prebieha kontakt medzi vami a zákazníkom v oblasti teda objednania si nejakých priestorov? Je to na odporúčanie druhých ľudí, ale je to najmä cez Facebook. Tí kontakt ľudia získajú cez Facebook alebo cez webovú stránku www.omšenskykulturak.sk. Koľko je tu vystavovateľov a z akých oblastí? Je tu 9 vystavovateľov, riešili sme výstavu tak, aby to bolo z každého rožku trošku, aby sa nevesta vedela popozerať, povyberať. Máme tu zlatníctvo, máme tu svadobnú výzdobu, máme tu make-up, napríklad fotografov, samotný omšenský kultúrak sa vystavuje, máme tu pani z Čepčenia, takže z každého rožku trošku. V čom je omšenský kultúrak iný? Tak sú to nové priestory, obnovené, je tu nová javisková technika, objekt je vybavený modernými technológiami, je tu plne klimatizovaný s rekuperáciou vzduchu. Vieme ponúknuť profi dataprojektor s nadrozmerným plátnom. Je to veľmi atraktívne pre novomanželov, môžu si premietnúť fotoprezentáciu počas svadobnej hostiny. Ste medzi vystavovateľmi aj vy? Áno, patrím medzi vystavovateľov. Prišla som s mojou svadobnou agentúrou Lovely Moments. My sa teda hlavne sústredíme na svadobné výzdoby, koláče, ale v podstate vieme zabezpečiť komplet celú svadbu, pretože spolupracujem s viacerými dodávateľmi, s ktorými vieme spraviť svadbu od A po Z. Ako sa môže klient na vás dostať, alebo kde vás nájde? Nájdu nás na facebookových, instagramových stránkach, kde máme svoje fotky, albumy, takže vedie sa ľudia pozrieť moju prácu a v prípade, ak sa im páči, tak sa mi môžu ohlasiť. Počkaj, teraz... S Bohom už sa lúčim s vám.
Vinšujem ti, kamarátka, vinšujem ti šťastie. Vinšujem ti, kamarátka, vinšujem ti šťastie, aby sa ti dobre vielo, aby sa ti dobre vielo, v tom tvoje manželstve. A keď sa ti zle povedie, pýtam sa tá poprvýkrát. Chceš vienok sňať, alebo hlavku sťať? Hlavku sťať. Stratila som pár tú zelený veniec. Našiel mi ju družbo švarný mladenec. Daj mi ju ty družba, to je moja služba. Pýtam sa na podruhýkrát a dobre si rozmysli, čo odpovieš. Chceš vienok sňať alebo hlavku sťať? Hlavku sťať. A ja tá pán družbo pekne poprosím, daj, že mi tú partu rada ju nosím. Daj mi ju ty družba, to je moja služba, to mi dala mať. Pýtam sa ťa po tretíkrát a naposledy. Chceš vienok sňať, alebo hlavku sňať? Vienok sňať. Keby si ty partu rada nosila, veru by si družbu krajšie prosila. Daj mi ju ty družba, to je moja služba, to mi dala mať. Nevestička milá, presmutná to chvíľa, že som ja k tebe pristúpiť musela. Pristúpiť musela, vienoček pýta ti, panenskú korunu i vienok čistoty. Hoci si pekne zdobená, je kvietok polisa zelená, no pamätaj, že z kvietka lístky opadnú a pre teba aj ťažké chvíle nastanú. Tak ako v poli rozkvitá stolistá rúža, tak ty, milá Katka, budeš kvitnúť v dome svojho muža. Nevestička milá, len o jedno ťa prosím, aby si sa na mňa nehnevala, že som ja o teba vienoček pýtala. Daj dolu korunku zelenú, ktorú viac nepoložíš na hlavku sklonenú. Ty sedíš na stoličke a ja ti vezmem, čo máš na hlavičke. Ja ti to zoberiem mojimi rukami a ty to poleješ svojimi slzami. Dolu, dolu, môj vieneček zelený. Dolu, dolu, môj vieneček zelený. Nebudeš už na mej hlavke nosený.
čo si sa mladá vydávala. Bola si ty preveselá pána, vždycky si sa aj pekne obliekala, za švarnými chlapci pozierala. Vždycky si sa aj pekne obliekala, za švarnými chlapci pozierala. Tvoje očka veselo sa smáli, kade išli, kde pozierali, a čím sa len do zeme dívajú, kade idú, tade nariekajú. A čím sa len do zeme dívajú, kade idú, tade nariekajú. Na čo som dáma, mamičko, vyrosla? Na čo som dám od malička chlieb jela? Keď som mala na vás robiť, musela som bez domu ísť. Jak bych vaša prosím, aj vy druhá mamičko, aby ste ma nehrešili pre všetko. Keď vám niečo aj pochybím, nechajte to, však napravím. Ach, Bože môj, Otče môj, už si sa vydala. Ale nevieš, Bože môj, ale nevieš, Bože môj, koho si dostala, koho si dostala. Či dá bude vyjavať, či môj, ze srdenka rád mať, ze srdenka rád mať. Takže naša mladá nevesta je už začepená. Teraz prichádza na rad prípitok. Na veľa svadbách býva takým dobrým zvykom, že mladomanželia sa dvíhajú na stoličkách. K tomu treba 8 silných mužov. Sadnú si na stoličky, zdvihnú ich do vzduchu a tam spravia prípitok, hodia za seba poháre. Potom nasleduje solo pre mladomanželov. A takto asi vyzerá naše čepčenie.